Tak veľmi pekne ďakujem za milé uvedenie a ďakujem, že ste prišli. A takisto som veľmi rada, že vám môžem odprezentovať prednášku, alebo teda svoj príspevok. Táto prednáška vychádza z veľkej časti a teda aj miernou obklukou z môjho doktorandského výskumu. A zameriam sa v nej na dotykovú skúsenosť, najmä na vzťah medzi videním a dotykom práve v percepcii a tvorbe umeleckých diel v období ranného novoveku. Prednášku rozdelím do takých troch hlavných častí, pričom v každej z nich sa vám pokúsim približiť prostredníctvom diel určitý typ dotyku alebo dotykovej skúsenosti. A teda ako uvidíme na rôznych príkladoch, ako rôzne typy dotykov implikovali rôzne obrazové tradície, ako vplývali na výber špecifických obrazových tém a taktiež uvidíme, akým spôsobom sa vzťah videnia a dotyku prepájal s náboženstvom, vedou a umením. V období raného novoveku bolo zraku pripisované jeho prvenstvo, ako zmyslu zraku. Aj napriek teda veľkej fascinácie, napríklad fascinácie hmatom v období baroka, to prvenstvo akoby stále prevládalo. V renesancii možno predstavy o dotyku vysledovať od antického Grécka, kde Platón aj Aristoteles radili hmat nízko alebo nižšie pod zrak. Avšak samotný Aristoteles mu kládol veľký význam a teda uvidíme, že to prvenstvo zraku nebolo až také úplne akoby jednoznačné a prvoradé, ako sa to uvádza. Táto ilustrácia je jedným z príkladov akoby ranných zobrazení zmyslov, ktoré spočíva teda v podobe ľudskej postavy a nápisy označujú vzťah zmyslov s konkrétnymi objektami. V tomto prípade vidíme, že tu je dotyk spájaný s ohňom, čo je jedným z najstarších zobrazení alebo príkladov dotyku. Je spájaný s teplom a samozrejme s bolesťou, keďže ruka je vložená v ohni, pričom túto postavu alebo tohto pána ešte štípe do ruky aj had. Zrak je typicky spájaný so zrkadlom, ako to môžeme vidieť teda v rôznych zobrazeniach a v nejakých takých tých obrazových tradíciách, ktoré sa zraku venujú. V tomto príklade vidíme tiež, že centrum zmyslov je spájené so srdcom a nie s mozgom, ktorý vychádza práve z poznania skrze rôzne poňatú činnosť duše, ktorá práve vychádza z ponímania zmyslov od Aristotela. Dotyk a videnie, ako ich opisuje táto ilustrácia, tak jednoznačná úplne nebola. Spájali sa aj s inými aspektami ľudského poznania a akoby túto oblasť mierne komplikujú aj to, že počas raného novoveku prevládali paralelne vedľa seba viaceré teórie videnia. Prvý typ dotyku, na ktorý sa zameriam, je typom devocionálneho alebo duchovného dotyku. Dotyk v súvislosti s kresťanstvom bol typom talizmanického alebo symbolického dotyku. Mnohokrát bol akýmsi dramatickým vyvrcholením dlhej púte a dotykovej prítomnosti metafyzického stretnutia s božstvom. Takýto dotyk bol odvodený od dotyku skutočného tela alebo relikvií svetca, hrobu alebo relikviára, v ktorom bolo telo uložené a slúžili ako náhrada prítomnosti tela svetca, boli teda jeho hmatateľnou reprezentáciou. Opakom devocionálneho dotyku je dotyk zberateľa, ale tomu sa nebudem teraz nejako viacej venovať a vrátim sa k nemu na konci prednášky. Iným typom duchovného dotyku je tzv. Dotyk viery, pri ktorom sa umelci zameriavali na zobrazenie špecifického vzťahu medzi videním a dotykom, respektíve sa zameriavali na akési zobrazenie takého napätia medzi videním a dotykom, a to teda najmä v dvoch témach pochybujúceho Tomáša a Nolimy Tangere. Dotyk viery bol spájaný s dotykom Krista a súvisel s vtelením, vierou, spásou alebo zatratením. Bol odrazom bol odrazom vlastne samotnej nejednoznačnosti povahy Krista,
kedy vlastne Kristus bol človek, bol hmatateľný a vnímateľný a zároveň bol Boh, ktorý bol nedotknuteľným a nepoznateľným. Záujem o tento typ dotyku zrastol záujmom o inkarnačnú teóriu, prostredníctvom ktorej sa rozširoval stále väčší záujem o zmyslové vnímanie a zmysly ako také. Dotyk u pochybujúceho Tomáša slúžil ako potvrdenie pravdivosti videnia dotykom, čo je vlastne témou alebo aspektom aj v téme Noli me tangere. Zväčša sa teda jedná o zobrazenie scény, v ktorej svätý Tomáš neverí, že Kristus ožil a tak vloží prst do jeho boku a presvedčí sa o svojej pravde. Tomášov hmatový kontakt s Kristom je typom inkvizítorského dotyku a je prvotným priznaním nevedomosti a neviery, čo je v podstate tiež príkladom aj témy Noli me tangere. V 15. a 16. storočí môžeme vysledovať tradíciu tzv. Občianskeho Tomáša, kde je motív neveriaceho Tomáša vložený do súdneho prostredia a je symbolom občianskej cnosti dosiahnutej prostredníctvom dotyku. Jeho dotyková viera bola považovaná za pozitívny atribút a mala pripomínať mužským členom občianskeho života, aby kládli dôraz na vydávanie svedectva hľadaním empirického dôkazu so zmyslom pre spravodlivosť pod vedením Krista. Zobrazení občianskeho Tomáša je viacero. Jedným z takých hmatateľných príkladov je práve socha od Verrocchia, ktorá v sebe zahŕňa ako prvky súdnej moci, tak aj sakrálny primát subjektu pochybujúceho Tomáša, a to práve tým, že na odevi oboch alebo na plášte oboch Verrocchio umiestňuje nápisy z Jánovho evanjelia. Tu sa Verrocchio zameral na samotnú nejednoznačnosť, ktorá je v zhode so samotným biblickým príbehom, v ktorom nie je uvedené, či sa Tomáš Krista skutočne dotkne. Pomerne zaužívaných názoroch na dotyk to boli práve ženy, ktoré s ním boli spájané viac ako muži, a to práve, dalo by sa hovoriť, viac v takom negatívnom a moralizujúcejšom kontexte. V téme Noli me tangere je Mária Magdaléna jednou z prvých ženských svedkyň Kristovho zmŕtvychvstania, čo sa stalo výrazne silným momentom polemiky ženského svedectva v cirkevných kruhoch. A dalo by sa povedať, že sa stal aj prvým momentom formujúceho sa feminizmu, kde bola Mária Magdaléna považovaná za ženu činu. Avšak tento ranný moment formujúceho sa feminizmu bol v 17. storočí opäť potlačený. Noli me tangere je fráza, ktorá v preklade znamená nedotýkaj sa ma. Mária Magdaléna uvidela prichádzajúceho Krista, oslovila ho a v snahe dotykom sa presvedčiť, či je to naozaj on, jej povedal Noli me tangere, lebo som ešte nevstúpil k Otcovi. Môžeme vidieť taktiež viacero variácií a zobrazení na túto tému, ktoré sa líšia rôznymi detailami. Dôležitým je však Kristovo uhýbanie dotyku jeho dolnou časťou tela, kedy sa dotyku týmto gestom snaží vyhnúť. Odkazuje k odmietnutiu dotyku ako obratu k duchovnosti, kedy Magdaléna, napríklad u Tiziana, jemným pokrčením končekov prstov naznačuje práve to svítajúce uvedomenie. Téma Noli me tangere poukazuje na nedotknuteľnú povahu Kristovho tela a potvrdzuje Magdaléninu túžbu fyzicky potvrdiť pravdivosť toho, čo vidí, čo je vlastne analogický témou aj pochybujúceho Tomáša. Tieto dve témy sa v priebehu 16. a 17. storočia začali mierne meniť a menili sa v reakcii na teologické, teda na meniace sa teologické a umelecké spoločenské normy, ale tiež sa v nich zrkadlil záujem o nové empirické poznatky, ktoré ovplyvnilo nielen anatómov, ale aj umelcov v spôsobe a v snahe prezentovať videnie pod povrchom. Takým najlepším príkladom alebo takou novou obrazovou tradíciou, tá nová obrazová tradícia tohto zobrazenia bola vlastne stanovená alebo vytvorená Caravaggiom, kde môžeme vidieť, že v tomto zobrazení Tomáš vkladá prst hlboko do rany, na rozdiel od mnohých iných príkladov, a je práve charakteristická väčším naturalizmom
práve aj prostredníctvom toho empirického skúmania. Caravaggio už nechce, aby bol divák iba čitateľom obrazu, ale kladie dôraz na to, aby uskutočnil aj divák ten vizuálny prienik do Kristovho tela. Pri zobrazení Noli me tangere sa nekladol dôraz už na videnie a hmat, ale vyzdvihovala sa iná zmyslová spolupráca, a to videnie a sluch. Kladol sa dôraz najmä na Magdalenino exatické vytrženie a jej okamžité uverenie. Vidíme zobrazenie, kde si Mária Magdalena drží rukou ucho, kedy vlastne sluchom a Kristovým hlasom sa okamžite dostáva do exatického stavu, pričom žiadosť o dotyk sa už stáva irelevantným, pretože už nepotrebuje hmatateľný dôkaz, aby uverila. Magdalena je oproti predošlej tradícii podajnejšia a skôr príjma, než hľadá, pričom zobrazenie pochybujúceho Tomáša je charakteristické ešte väčším naturalizmom. Omylnosť viery a tela je vlastná obom týmto témam. V obidvoch sa vizualizuje pokus o dotyk, pričom obidve témy poukazujú na povahu Kristovho zmrtvých stania. Noli me tangere sa interpretuje ako odkaz na skutočný alebo ponúknutý dotyk, ktorý na rozdiel od Krista pozývajúci Tomáša, aby potvrdil duchovné poznanie a umožnil mu fyzický prístup, je dotyk Magdaléne odopretý a málokedy je dokončený. Týmito témami sa umelci zameriavali na haptické účinky Kristovho živého tela, kladli dôraz na vizuálne sústredenie hmatateľného a snažili sa umožniť videnie práve prostredníctvom dotyku. Jedná sa o vzťah medzi vierou a duchovnom, a to práve teda v telesných pojmoch, kde sa dotyk stal možnosťou, ako vidieť alebo potvrdiť to, čo je skryté, čo je vlastne samotným argumentom viery. Výraz vidieť je veriť alebo cítiť je pravda reflektuje blízkosť dotyku Tomáša a Noli me tangere uprednostňuje len jednu stranu rovnice, a to vidieť znamená veriť. Dalo by sa to ešte opísať veľmi pekne slovami Augustína, ktorý hovorí o tom, že kto verí v Krista, tak sa ho automaticky dotýka. V téme pochybujúceho Tomáša a Noli me tangere, teda tieto dve témy umelcom tiež poskytli pole pre vizuálne skúmanie diskusie Paragón. Táto diskusia sa týkala rôznych možností obhajoby malby a sochárstva, pričom sa mnohí teoretici a umelci snažili dať prvenstvo jednej z umeleckých foriem. Postava Magdalény fyzicky potvrdzuje pravdivosť toho, čo vidí, čím posilňuje analogickú funkciu obrazu. A ako sme napríklad videli v soche od Verrocchia, tak vlastne ten vzťah medzi dotykom a videním bol síce základom viery, no dotyk definoval umelcovú vlastnú moc stvoriť a vzbudzovať vieru nielen tým, že Boha zviditeľňuje, ale aj tým, že mu dáva fyzickú prítomnosť. Takýto dotyk teda mohol odkazovať aj na samotný umelecký akt, teda tvorivú ruku umelca. Práve schopnosť sochy poskytnúť pochybujúcim pozorovateľom hmatový dôkaz sa stala kľúčovým argumentom práve za prvenstvo sochárstva. V umení sa postupne začal prehodnocovať vzťah hmatu a videnia aj teda prostredníctvom rady prevratných objavov, ako napríklad v astronómii, filozofii, fyzike či optike. Na počiatku 17. storočia sa tento vývoj určitým spôsobom završil, alebo by sa dalo hovoriť o takom pomyselnom završení práve Johannesom Keplerom, ktorý prišiel s retinálnou teóriou obrazu, pričom správne pochopil kľúčovú rolu sietnice ako skutočného orgánu, ktorý vlastne zaznamenáva obrazy. Postupná špecializácia zrakového a optického systému viedla práve k diskusiám napríklad o ostrosti videnia alebo periférnom videní, čo bolo veľmi dôležité aj pri špecializácii hmatu, kedy sa začalo klásť do popredia práve napríklad to, že na končekoch prstov je to vnímanie hmatu akoby väčšie a citlivejšie ako na iných častiach povrchu kože. Uvažovanie o hmate sa prejavilo teda aj v anatómii, empirickom pozorovaní a začalo sa experimentovať práve s prvými operáciami očí.
A analytické skúmanie hmatu a videnia sa prejavilo aj v tzv. Filozofii slepoty, ktoré bolo spájané so skúmaním nielen videnia a hmatu, ale aj poznania a pamäte. Výraznou oblasťou, v ktorej sa hmat a videnie stávalo do vzájomnej spolupráce, ale aj do nejakej opozície, bola oblasť slepoty v umení. Slepota ako taká bola prvotne spájaná s privilégiom a bola sprevádzaná kompenzačnými božskými darmi už od antického Grécka. V období raného novoveku sa však objavujú aj zobrazenia slepých žobrákov, ale napríklad aj zobrazenia zázraku vrátenia zraku Bohom, ktoré práve opisujú duchovnú a fyzickú slepotu spojenú s vierou. Častým bola aj alegória slepoty, kde bola slepota spájaná práve opäť s nevedomosťou alebo stratou cesty. Slepý vedie slepého od Breuchla staršieho je veľmi špecifickým od skorších zobrazení tohto príbehu. A to práve tým, že Breuchel tu s veľmi veľkou detailnosťou zobrazuje ochorenia očí. Z tohto obrazu sa dá vyčítať napríklad zjazvenie spojovky, zmenšené oči alebo úplné odstránenie očí. Breuchlovi slepci sú spojení drevenou palicou a v strate rovnováhy padajú do potoka. Títo muži sú nielen fyzicky, ale aj duchovne slepí a pád je považovaný za pád do hriechu. Palica, ktorou sú slepci spojení, nás môže buď priamo alebo nepriamo doviesť k neskoršiemu Descartovmu hypotetickému slepcovi, ktorý sa zameriava na iný filozofický problém, ako Breuchlov obráz, a to, či je možné vidieť rukami. Jeho slepec uplatňuje palicu ako hmatovú formu videnia, v ktorej sa tzv. Vidiaca palica opiera o možnosť nahradiť jeden zmysel druhým. Ozvenou tradície vnímania a zobrazovania slepcov spoločne aj s Descartovým experimentom bolo, že v tomto období, ale vlastne bolo to aj v období neskôr a dá sa hovoriť, že to vlastne prevláda aj v súčasnosti, bolo teda posilnenie tradičného názoru, že to hmatové vnímanie je u nevidiacich prevyšujúce ako u vidiacich a zároveň sa vysvetľovalo ako akási nadprirodzená schopnosť. Zmyslová nadprirodzenosť slepých viedla mnohých umelcov, aby sa pri svojich zobrazeniach zameriavali na zvýšenú citlivosť a kompenzáciu straty zraku práve posilnením iných zmyslových modalít. Tak sa často objavujú napríklad zobrazenia hrajúcich žobrákov, ktorí hrali lepšie a krajšie práve v dôsledku akoby straty zraku a posilnenia iného zmyslu. Rozímanie o samote a v slepote mohlo byť však aj konceptom zobrazení, ktoré sa opierali o takú tú romantickú predstavu, že je umelec posadnutý tak svojou múzou a inšpiráciou, že vytvára dielo takmer bez akéhokoľvek vedomého úsilia a bez pomoci iných zmyslov, práve ako znak tvorivého génia. Často sa teda práve napríklad objavovali aj zobrazenia slepého básnika akoby Homéra, ktorý akoby na tento koncept nejakým spôsobom nadväzoval. Náhradu jedného zmyslu iným a videnie rukami reprezentuje tzv. Hmatové obrazy, ktoré väčšinou zobrazujú slepca dotýkajúceho sa búst alebo sochárskych diel. Tieto obrazy sa však stali takisto akousi ikonografiou Paragon, v ktorej umelci prostredníctvom dotykového skúmania uvažovali opäť na prvenstvo malby alebo sochy, sochárstva ako takého. Malba bola obvinená z nepravdivosti ilúzie, imitácie alebo klamu, pričom sochárstvo sa považovalo za autonómne zobrazenie reality. Tieto zobrazenia mali charakter akejsi bizardnej show, ako to môžeme vidieť napríklad na obraze Slepec porovnáva malbu a sochu, kde sa vlastne slepec jednou rukou dotýka mytologickej malby a prstami druhej ruky skúma bradu a nos busty. Ide o zobrazenie experimentu so slepcom, ktorý sa uskutočňuje v prítomnosti troch elegantne oblečených pánov. A jedná sa o satirické a žartovné zobrazenie, nakoľko slepci sa v tomto období nepovažovali za seriózne experimentálne objekty.
Pri zobrazení slepcov sa často objavovali napríklad palica alebo pes, ktorými umelci explicitne odkazovali na slepotu. Iným príkladom môže byť obraz od Joseho Riberu, na ktorom starší muž prechádza rukami po antickej buste. Je teda mierne diskutabilné, či sa vedľa neho nachádza obráz, ale pravdepodobne sa jedná o zobrazenie slepého sochara Francesca Gonelliho. Francesco Gonelli bol umelcom, ktorý v určitom bode svojho života prišiel o zrak, ale naďalej vytváral teda sochárske diela. Sochár Gonelli od Mehusa je bosý, chudobný slepec s odalenou hruďou, so psom, jednou rukou opäť skúma obráz a druhou teda bustu. Vidíme, že slepého sochára stavia do pasívnej role a ponúka sa nám otázka, prečo je zobrazený ako skúma hmatom nejakú mramorovú hlavu alebo bustu, keď by mohol byť zobrazený ako vytvára nejaké vlastné umelecké dielo. Je teda zrejmé, že mu nešlo o zobrazenie majstrovstva tzv. Videnia rúk jeho slepého kolegu, ale skôr sa opäť jednalo o satirické zobrazenie práve akoby diskusie Paragon. Gonelli je tu zobrazený ako chudobný slepec, pričom bol vlastne akoby váženým členom nejakej vyššej spoločnosti. Slepec na obraze od Ludovika Giordana bol pôvodne tiež považovaný ako zobrazenie slepého sochára. Tu je však slepec zobrazený nielen s palicou, ale aj peňaženkou. A vlastne aj s jeho odevom tieto aspekty akoby odkazujú na starovekých gréckych filozofov, čo nás teda vedie k tomu, že sa pravdepodobne jedná o slepého filozofa Carnadea. Obraz je veľmi zaujímavý tým, že Giordano s veľkou detailnosťou zobrazuje napnutý krk a svalstvo a šlachy, ktoré sú vlastne zobrazené v pohybe, teda akoby v samotnom tom momente manuálneho skúmania busty. Aj v sériách obrazov venovaným alegóriám zmyslov sa nachádzajú slepci v akte hmatového skúmania sochy. Ako to môžeme napríklad vidieť v alegórii 5 zmyslov od Teodora Rombovca, kde vidíme postavu dotyku, ktorá sleduje obrysy sochy. V dolnej časti obrazu vidíme taktiež zrkadlo, v ktorom sa zrkadlí zátišie, ktoré odkazuje práve na klam alebo imitáciu, v ktorom vyniká maliarské umenie. V Riberovej sérii zmyslov je dotyk taktiež zobrazený ako slepec, ktorý sa však plne venuje skúmaniu sochy a drží ju v oboch rukách. Tiež je pri ňom na stole položený obraz, ktorý vlastne nikdy nebude môcť vidieť. Vlastne hmatom nikdy nezistí, čo sa na tom obraze nachádza. Dalo by sa teda polemizovať, že sa jedná o zobrazenie, kde sochárska prax teda zvíťazila práve nad tou vizuálnou reprezentáciou malby. Slepota sa však objavuje aj v akoby mierne takých tradičnejších zobrazeniach zmyslov, ako napríklad v zobrazení zraku od Projchla staršieho a Rubensa. Toto zobrazenie je veľmi takým ako novátorským, a to práve tým, že sa v centre obrazu ako postava zraku nepozerá do zrkadla, ale pozerá sa na obraz Krista, ktorý uzdravuje slepého. V tomto zobrazení sa taktiež nachádza viacero optických prístrojov, nachádza sa tu viacero umeleckých diel, čím teda vzniká akási snaha dať vedu a umenie na rovnakú úroveň. Umelci aj teoretici sa zameriavali na celkom široké spektrum vizuálnej skúsenosti slepcov. Slepý bol v akejkoľvek podobe predmetom odlišnosti, zvláštnosti a anomálie. Slepota v tomto alebo v období raného novoveku bola celkovo spájana najmä so zločinnosťou, hriechom. Reprezentovali ju väčšinou chudobní žobráci alebo ľudia na okraji spoločnosti, ale ako sme videli, tak videli sme teda aj slepého mysliteľa alebo slepého sochára, čo teda vytvára akúsi tradíciu zobrazenia slepého intelektuála, ktorí takisto vytvárali akúsi auru zázračnosti a nadanosti napriek svojmu handicapu, a ich videnie rukami sa stalo práve vysvetlením toho nevizuálneho procesu videnia.
Tieto zobrazenia na jednej strane akoby zobrazujú alebo ukazujú slepca s úplnou absenciou zraku a na strane druhej stavajú do protikladu umelca ako človeka práve s mimoriadne vyvinutým a tvorivým zrakom, ktorý je možno akýmsi nad človekom videnia, ktorý dokáže vidieť viac alebo lepšie nielen ako slepec, ale ako aj obyčajný človek. V tomto kontexte by sa samozrejme dalo uvažovať aj o akejsi hmatovej nadprirodzenosti slepca, ktorá by mohla byť práve porovnávaná s majstrovstvom ruky umelca. Aby som sa dostala k poslednej časti mojej prednášky, tak pri slepote ešte ostaneme pri obraze Rembrandta Tobiáš lieči slepotu svojho otca. Príbeh o Tobiášovi je príbeh muža, ktorý bol dlhé roky slepý, a jeho syn Tobiáš mu po boku anjela Rafaela vlastne vracia zrak a tým vykonáva zázrak. Tento príbeh má morálny podtón, kedy je návrat zraku znakom duchovného videnia a prebudenia. V samotnom strede plátna vidíme dôraz kladený na ruky vykonávajúce zázrak a dalo by sa hovoriť, že sa jedná konkrétne o dôraz na oko a ruky a na nejaké súvislosti medzi nimi. Vidíme, že Tobiáš nelieči zrak jeho otca rukami, ale drží v rukách nejaký nástroj, čím Rembrandt túto scénu zobrazuje ako očnú alebo teda lekárskú operáciu v domácom prostredí práve ako nejakú duchovnú udalosť. Ak by sme tento obraz porovnali s obrazom lekcie anatómie doktora Tulpa, tak vidíme, že ústredným prvkom skupinového portrétu je operácia ruky, zatiaľ čo Rembrandtov Tobiáš sa orientuje na operáciu očí. Rembrandt témou ruky v zobrazení lekcia anatómie doktora Tulpa mohol tiež odkazovať na samotný orgán tvorby a ruka sa tak môže vnímať ako synekdocha samotnej umeleckej tvorby. Keď Tobiáš vracia slepcový zrak, pracuje s rukami a s nástrojom. Ukazuje divákovi, čo je s nimi možné. A Rembrandt nám tak tiež ukazuje ruky, ktoré môžu vidieť a tvoriť. V oboch témach obrazov sa odráža vlastne záujem o rozvoj poznania o ľudskom tele a obe témy sa môžu opierať o myšlienku, že umelec pri práci presúva centrum sústredenia do ruky, ktorá drží nástroj tvorby. Či už je to nejaký štetec, zlato alebo nejaký iný nástroj. Pri vnímaní dotyku ako formy života alebo akejsi živosti umeleckého diela môžeme hovoriť o prvotnom dotyku umelca, ktorým je samotné umelecké dielo vôbec možné. Toto poznáme už od príbehu Pygmaliona, v ktorom pod rukami mužského sochára ožíva ženská socha. Na viacerých zobrazeniach portrétov umelcov, alegórií sochárstva alebo tzv. Intelektuálnych portrétoch sa opakuje variácia, kedy muž, znalec, intelektuál alebo umelec drží v rukách ženský odliatok, ženskú bustu alebo ženskú sochu. Manipulácia s predmetom, jeho pozorné skúmanie dokázalo a vlastne aj stále dokáže pomôcť odhaliť rôzne detaily, odhaliť kópie od falzifikátov. To znamená, že pre typ dotyku zberateľa alebo znalca bola nevyhnutná blízkosť dotyku. Ženské sošky v rukách mužov sa však tiež stali akýmsi atribútom pocitu mužského, majetníckeho a sexuálneho oprávnenia na ženské telo. Odkazovali na neprítomnosť žien v umeleckých ateliéroch a v erotizovanej forme mohli vyjadrovať božskú moc tvorivého umelca. Pričom ženy, ako manipulujú s umeleckými dielami alebo mužskými sochami, nie sú známe, alebo ak sú, tak sú teda veľmi ojedinelé. V takýchto zobrazeniach, ale vlastne aj v téme Pochybujúceho Tomáša a Nolimy Tangere sa teda udržiaval rodovo podmienený dotyk, v ktorom muž manipuluje so ženskou soškou a môže sa napríklad dotýkať aj samotného Krista. Na tvorivý dotyk odkazujú aj rôzne portréty, napríklad sochárov, ktorí držia v rukách svoje diela. Takýto dotyk mohol opisovať samotné postavenie umelca, ale mohol byť aj dôkazom a potvrdením umeleckého procesu. Jedným z takých príkladov môže byť zobrazenie sochára Alessandra Vittoria,
ktorý je zobrazený v akejsi spontánnej scéne, kde má strapaté vlasy a vyhrnuté rukávy a v rukách napríklad drží svoju slávnu sochu svätého Sebastiána. Je to odkaz na manuálnu umeleckú prácu, ktorá je však práve akoby zmarená takým tým hodvábnym odevom, ktorá sa snaží zakrývať stopy po manuálnej práci sochára. Na zobrazení vedľa vidíme teda sochára Sirigatiho, kde tiež vidíme akúsi snahu o zakrytie ťažkej manuálnej práce. A to napríklad tým, že samotný Sirigati v jednej ruke drží špicaté dláto tak jemne ako pero. Je to zobrazenie mestského intelektuála, v ktorom vlastne tie znaky tej náročnej práce sochára sú ako výrazne potlačené. Tvorivý dotyk samozrejme súvisel aj s tým, či sa jednalo o dotyk sochára alebo dotyk maliara. V ilustrácii Trionfo di Fortuna, ktoré je jedným z prvých zobrazení sochára pri práci, je Michelangelo zobrazený pri svojom umeleckom procese iba v bedernej rúške, ktorý sa skoro až s akousi zúrivosťou chystá udrieť kladivom do dláta opretého do sochy, ktorá je tesne nad srdcom ženskej postavy. Socha, ktorá sa formuje z bloka kameňa, sa otáča k divákovi až s akýmsi bolestným výrazom, ako by ju ničil a tvoril zároveň. V zobrazení svätého Lukáša, malujúci Pannu Máriu, vidíme tiež v pozadí sochára, ktorý sa krčí nad zárodkom sochy, útočí na kváder kladivom a dlátom, podobne ako Michelangelo, a mierne to pôsobí, ako by sochár vykonával pitvu. Sochárov svet bol často vykreslovaný práve ako svet nepokoja, kedy niektoré zobrazenia opisovali motív umeleckej tvorby ako zvádzania boja s materiálom, alebo alebo teda niekedy opisovali aj metaforu akéhosi Herkulovho dobývania. Maliarov svet bol naopak svetom pokoja, rozjímania a intelektu, ako to teda vidíme napríklad na tomto zobrazení, ktorá sa vlastne odráža v tom, ako jemne ako drží ten štetec samotný svätý Lukáš. Takéto zobrazenia teda určitým spôsobom vykreslovali aj sochára ako mierne démonickú postavu. Hrubé impasto maliarov si tiež vyslúžilo pri niektorých umelcov akýsi atribút sochára farieb, kde sa niektorým mohlo zdať, že napríklad namalované šperky sa doslova dali vylúpnúť z obrazov. Niektorí umelci malovali prstami. To sú teda ale nejaké ďalšie príklady alebo momenty, ktoré aj relatívne čisto vizuálnej forme dodávali hmatateľnosť. V týchto vizuálnych príkladoch a teda rôznych typov dotyku bol prítomný základný fenomenologický dotykový vzťah, a to vzťah medzi dotknutým a dotýkaným. Taktiež bol v týchto príkladoch artikulovaný vzťah odstupu a blízkosti, a to teda najmä v téme Nolimi tangere a pochybujúceho Tomáša, alebo teda práve aj v tom rodovo podmienenom dotyku, kde sa na akt dotýkania práve pozeralo v tom negatívnejšom nejakom erotickom kontexte. Spoločne s témou slepoty rôzne typy dotykov a dotykovej skúsenosti boli obhajobou tvorivých a rekreatívnych schopností umelca. Vzťah medzi videním, dotykom a vierou vytvorilo lákavú možnosť, kde bol predmetom umeleckého diela samotný Kristus, a umelcová tvorivá sila by mohla byť vnímaná takmer ako Božia. To znamená, že akt tvorby by bol paralelný so samotným vtelením. V čoraz širšom skúmaní vznikla možnosť sa dostať za hranice viditeľného, vstúpiť akoby do toho tela človeka a skúmať tak, čo Boh ako stvoril v tej svojej všetkej detailnosti. Je to teda ruka alebo dotyk remeselníka a chirurga, ktorá vlastne zviditeľňuje neviditeľné. A je to práve dotyk Boha, ktorý sa dotýka nášho vnútra. Jedná sa teda práve o ten záujem dotykovej skúsenosti videnia pod povrchom. V týchto príkladoch sme teda videli, že umenie, veda a náboženstvo vzájomne spolupracovali a prelínali sa. Rôznorodosť týchto vizuálnych tém slúžili ako prostriedok na skúmanie zložitých a vzájomne súvisiacich otázok práve zmyslovej angažovanosti
práve medzi dotykom a videním, v ktorom sa percepcia diel zapájala nielen samotným zrakom. Z tohto pohľadu Geraldine Johnsonová tvrdí, že pri dôraze na viacmyslovú skúsenosť je práve možné spochybniť ten okulocentrický model vnímania, teda zameraný iba čiste na ten zrak. A tiež hovorí teda o tom, že Baxandalové dobové oko by mohlo byť nahradené dobovým telom. Dôraz na percepciu diel v ich viacmyslovej modalite je v súčasnosti stále viac rozrastajúci sa trend v dejinách umenia, ale aj antropológii či sociológii a môže priniesť práve nové perspektívy a interpretácie umeleckých diel. V modernom umení sa tieto témy, alebo celkovo tieto témy nestratili na svojom význame. Od Marinettiho manifestu taktilizmu cez Picassové modré obdobie, v ktorom sa zaoberal témou slepoty a predĺženia rúk, až po Brancusiho sochu pre nevidiacich, sa téma vzťahu videnia a dotyku, slepoty, tvorby a percepcie, pôsobenia materiálu a zmyslov prelínala vlastne v umení až do súčasnosti. Dôraz na viacrozmernú skúsenosť hmatu, videnia alebo aj sluchu sa rozrastá takmer do všetkých odvetví umeleckého sveta a kladie si otázku, čím a ako by nám mohla aj hmatová percepcia umeleckých diel skvalitniť prístup k dielam. Do popredia sa čoraz dostáva viac tvorba slepých umelcov, ale tiež sa napríklad začína klásť veľký dôraz na percepciu diel v galériách pre slepých, ktorí vlastne môžu mať s umeleckým dielom akoby úplne inú a odlišnú skúsenosť ako my vidiaci. Je to napríklad aj súčasná umelkyňa Rosalind Driscoll, ktorá vytvára sochy pre nevidiacich a ktorá vlastne dotyk vníma ako dynamickú kvalitu vnímania, pričom dotyk ako taký objekty nefixuje tak ako zrak. Ale sú to aj rôzne diela, napríklad od Miko Sugahanami, ktorá odlievala ruky divákov, ktorí v zápätí boli vyzvaní, aby so zaviazanými očami len hmatom spoznali svoje vlastné ruky, čo je vlastne práve odkaz na to, že to hmatové vnímanie môže byť výrazne komplikovanou formou rozpoznávania. Ani na tému pochybujúceho Tomáša alebo Nolimy Tangere sa v súčasnosti úplne nezabudlo. Tieto témy sú však doplnené aj o nejaké iné obsahy a niekedy sa stávajú aj kritickým komentárom. Charles Ray v soche pochybujúceho Tomáša sa zameriava na prázdnotu, teda na priestor, ktorý Tomáša oddeluje od Krista. Opisuje sochu a jej miesto v priestore a tým vlastne odkazuje na vzťah medzi divákom a sochou a venuje sa práve akoby tej skúsenosti medzi známym, neznámym, subjektom, objektom, blízkosťou a odstupom. Michael Landy vytvoril kinetický objekt, v ktorom sa pedálom aktivoval mechanizmus spôsobujúci vpich do torza. Ranu, ktorá prst zanechala, odkazovala na neustále pripomínanie si predchádzajúcich skúseností. A dalo by sa teda hovoriť práve akoby o dôraze na tú dotykovú pamäť alebo teda pasívne dotykové vnímanie, ktoré máme vo videní zabudované vlastne všetci. Iným odkazom na pochybujúceho Tomáša môže byť aj maľba od Kate Knight, ktorá túto scénu opisuje detailom Kristovej rany. Zameraním sa na Kristovú ranu vlastne odtelesňuje zvyšok jeho tela, alebo teda zvyšok Kristovho tela, ktoré je feminizované a vlastne mení sa na vaginálny otvor. V stredovekom umení je akoby zameranie sa na Kristovú ranu veľmi, veľmi známe zobrazenie. Avšak tu teda vidíme, že umelkyňa sa snaží vyslovene o ten erotizovaný kontext v rámci dotykového skúmania. Clara Sanchez Sala v inštalácii objektov s názvom Nolimy Tangere skúmala zobrazenie ľudského tela, ako sú napríklad púpok, prsia alebo pery. A o téme odstupu dotykovej skúsenosti u žien uvažovala práve prostredníctvom ženských častí tela, ktoré boli v dejinách umenia často dvojzmyselné a rozporuplné. Iným príkladom môžu byť diela od umelkyne Elizabeth Eberle,
ktorá vo svojich dielach vlastne poukazovala akoby na samotný opak významu Nolimy Tangere a nabádala divákov, aby sa diel dotýkali, aby ich teda hmatovo skúmali. Pri dotyku týchto diel zostávali účastníkom čierne ruky, čím sa zameriavala práve na tú skúsenosť dotyku ako fascinácie, ale aj nejakého znepokojenia. Tieto obrazové príklady v snahe o typológiu dotyku v sebe zahŕňali osciláciu medzi percepciou a tvorbou umeleckých diel. Zahŕňali v sebe taktiež systém odkazov a hmatovo-vizuálnej skúsenosti, ktorý umožňoval svetské, ale aj náboženské interpretácie. Odkaz na dotyk v sebe nesú aj samotné teda muzejné inštitúcie, ktoré sa snažia chrániť svoje umelecké diela s výstražnými nápismi prosím, nedotýkajte sa. My ako návštevníci galérií a múzeí sme svedkami toho, že čím je zákaz dotyku explicitnejší, tak tým viac potvrdzuje akoby samotnú hmatateľnosť umeleckých diel a tiež aj naše dotykové videnie, ktoré je automaticky a plne ukotvené v našom vnímaní. Ďakujem pekne za pozornosť.